OK. Dámy a páni, toto bola naša dnešná druhá Rockstar Moto TV Show. Ja vás poprosím obrovský aplauz pre Richarda Lorenza, Zdenka Rybára, Tomáša Tota, Mirek Sportačuje, Malý junior Livinga a našeho hviezdneho jazdca Gunter Saxmajer. Obrovský aplauz pre Rockstar Moto TV Show. Chalani, ďakujeme, dobre pán. Ja vám ďakujem, môj meno je Woody. Ja vás teraz všetkých chcem vidieť pred týmto stánkou, pretože tam teraz prebehne limitovaná autogramiáda. Plakáty zadarmo, nálepky zadarmo, fotenia s jazdcami, to všetko zadarmo. Nech sa páči, Star Moto TV. Pre vás všetkých, dámy a páni, tí, čo ma nepočuli, práve teraz už sme ukončili druhú Moto TV Show dnešného dňa. Ďakujeme veľmi pekne. A hneď teraz vás všetkých, jak ste tu, chcem vidieť pred našim stánkom, pretože tam prebehne limitovaná autogramiáda, fotky, nálepky Rockstar, všetko zadarmo. Nech sa páči, Star Moto TV, DJ Larry! Limitovaná autogramiáda, práve teraz pred stánkom Moto TV.